Vypadni! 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 Choď preč! Nechajte to! Nechytaj to! Je to náš majetok, choď preč! Kaliňák, mafián! Mafián! Kaliňák! Chod do prdele, zlodej! Som si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej. Nechytaj ma. Chod do prdele, Kaliňák, ti hovorím. Chod do prdele! Kaliňák, choď. Vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci, neťahaj ma. Chod do prdele, ti hovorím. Pusti to! Prestaň, Igor. Igor, prestaň. Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to, je to môj majetok! Prestaň. Pusti to, ty hajzel! Vlastnú mater, vlastné matery si Vypadni urobil z auta. zločinca, ty Au! bastard! Ty hajzel! Bastard, skurvy! Vypadnite! Zničili ste Slovensko!